Srdečne vás pozývam na konferenciu efektívnej logistiky, ktorú organizuje IPA Slovakia v Piešťanoch 8. a 9. apríla. Budeme sa rozprávať o kolaboratívnej robotike, o jej využití pri depaletizácii, repaletizácii, paletizácii, pri vychystávaní. Ukážeme si pokročilé vysokorýchlostné systémy použité pri hromadnej výrobe. Ukážeme si takisto niekoľko vecí pri použití umelej inteligencie, pri vyhľadávaní dielov, kontrole ich kvality a takisto pri bezpečnosti. Máme niekoľko systémov nasadených, ktoré efektívne dokážu zvýšiť bezpečnosť pracovníkov na predtým ťažko riešiteľných miestach. Bude to zaujímavé, verím, že sa porozprávame a teším sa na stretnutie.